Po mimoriadne vydarenom jubilejnom 10. ročníku Biskupického juniálesu na začiatku leta pripravila v septembri mestská časť Podunajské Biskupice pre svojich obyvateľov i návštevníkov v poradí už 17. ročník obľúbenej súťaže vo varení guláša o cenu starostky. 17. ročník varenia gulášu o pohár starostky mestskej časti. Som rada, že je tu asi 21 družstiev, ktorí varia. Pre mňa obdobie, keď prichádzame k tomu, že proste máme vyhodnotiť, že ktorý je najlepší guláš, to pre mňa nie je podstatné. Pre mňa je podstatné to, že keď sa pozriete, je tu strašne veľa ľudí a tým družstvám treba sa poďakovať, že oni prišli a pracujú od včera, lebo včera sa pripravovali. Dnes sú tu, obsluhujú fakticky našich Biskupičanov. Ja som im hlboko zaviazaná a ďakujem im, že toto každý rok po niektorí robia. Takže máme deň plných akcií a som veľmi rada, že som tu a môžeme privítať našich Biskupičanov, porozprávať sa s nimi a som veľmi rada, že títo ľudia sú zvyknutí. Ja som predseda Asociácie policajtov vo výslužbe Bratislava mesto a okolie. Máme v podstate 231 členov a tejto súťaže sa zúčastňujeme 12. krát. Myslím, že to má zostupnú tendenciu. Z roka na rok sa to vylepšuje. A v podstate chodíme sem veľmi radi, lebo sú tu milí ľudia a milá spoločnosť. Veľmi radi sem chodíme a radi plníme niečo, čo je pre dobro veci, ako teraz na dobročinný účel vlastne tie peniaze. Že sme tu ako partia, farské spoločenstvo rodín, čiže sme tu ako kolektív, ľudia a rodiny, ktorí sme chceli prežiť pekný deň ako rodiny s deťmi a spolu vytvoriť ďalšie farské spoločenstvo, aby sme teda tým pádom aj chválili vďaku Pánovi a boli sme tu, aby sme sa mohli tešiť zo spoločného prežitého dňa. Mohli by sme sa aj pridať? Veľmi radi, každého privítame, sme otvorení, sme kresťania, veriaci a budeme len radi, keď ďalší ľudia pochopia, prečo žijeme v takom radostnom štýle životnom, ako sme tu a chceme to prezentovať. Niektoré týmy sa súťaže vo varení guláša zúčastňujú pravidelne už od jej začiatku. Iné boli tento rok nováčikmi. No, ktorý ročník, tak my sme tu každý rok, sme amatérske fotbalové mužstvo Tusk, čo tu hrajeme v Biskupiciach dvakrát týždenne. A čo varíme? Varíme tradične guláš, veľký kotol, to je asi nejakých 40-45 litrov. Držkový perkelt, tiež nejakých 30 litrov asi. A popri tom tu máme ešte návštevu z Maďarska, z Balatonfüradu, tak oni nás pohostili, spravili práve halásle z Balatonu. Takže v guláši sa vám darí, ako sa vám darí vo futbale? No vo futbale sme najlepší. Určite, nemáme konkurenciu, aspoň zatiaľ. Po každé, čo sa deje, účastíme sa, ešte jednu partiu sme nevykali. Po každé sme tu. 17. krát sme tu, od začiatku, jak to začalo, odtedy sme tu. Na každej súťaži sa zúčastňujeme. Toto je najlepšia ona, čo môže byť, organizácia starostky, čo organizuje, to je veľmi dobre, lebo to je na úrovni a to sa dá vždycky využiť, to je veľmi dobre. No za to sa vždycky zúčastňujeme tohoto, lebo to je organizácia jak Plusk. My sme tu tretíkrát a môj tým je Cash, takto sa volá. Karol, Ernest, Števo a vnúčik je malý, to je Dominik. No, že 4 to robíme. No. A tretíkrát sme tu. Klasický guláš? Nie, tento rok sme skúšali s fazulou. Hovädzie, bravčové, fazula. O čom je to pre vás? Asi nie, že zvíťazí? Nie zvíťazí. Tu sa zúčastní. My sme starí Biskupičania. Chceme tu medzi ľuďmi trošku. No. Postretáte tu susedov známych? Ojoj. Není o čom. My sme tu teraz prvý ročník a sme rodičia zo základnej školy maďarskej z Biskupic, takže sme sa rozhodli takto, že vyskúšať súťaž. Nie je to asi len o tej súťaži? Určite nie. Sme sa zohrali taký dobrý tím, sme boli spolu aj Stano a tam sme varili guláš, tak sa celý zjedol, tak sme sa rozhodli, že skúsime aj túto na súťaži vo varení gulášu. Ako to vnímate? Myslíte, že prídete aj budúci rok? No tak našich oteckovia už sú naštartovaní, že určite prídeme aj budúci rok, takže dúfam, že sa z toho stane tradícia a že počas tých celých 9 rokov, čo budú spolu chodiť, tak dúfam, že budeme spolu súťažiť.
Súčasťou podujatia bola už tradične aj záhradkárska výstava ovocia, zeleniny a kvetov i predajná výstava originálnych umelecko-remeselníckych výrobkov obyvateľov podunajských Biskupíc. Tohoto roku máme už 15. ročník celomestskej záhradkárskej výstavy, ale je to vlastne už 31. ročník Biskupickej a mali sme veľké obavy, že bude to trošku zlé, lebo Biskupice na jar postihli dosť tvrdé mrazy a 3 dní v kuse mrzlo, tak niektorým aj 95% hrozna zamrzlo a poškodené jablčka boli, ak si všimnete, pomerne málo jablčok je tu teraz. Ale napriek tomu som prekvapený, že je viacej vystavovateľov aj krajšie ako v lani, možno aj krajšie ako predlani. Tá generácia teraz majú malé deti a zistili, že biopotraviny, a najmä posledných 10 rokov sa veľmi kvalita potravín dovážaných zhoršila, tak teraz začínajú rozmýšľať a vlastne aj kvôli tým deťom začínajú pestovať a zistili, že taká čerstvo otrhnutá paradajka, že to je úplne niečo iné, ako keď si kúpite niekde v reťazci, čo je z dovozu. Predajnú výstavu hlavnej v podunajských Biskupiciach. Týmto považujem za zahájenie. Ďakujem. Teraz v cezhraničnom centre sme organizovali výstavu profesionálov, väčšinou profesionálov, ale už 5. rok sme sa rozhodli, že počas gulášovej party tu predstavíme aj miestnych tvorcov, lebo ako tu vidíte, máme tu veľmi veľa šikovných ľudí. A sama som veľmi milo prekvapená, že koľko tvorivých ľudí tu máme. Nie je tu dumpingový tovar. To, čo tu vidíte, všetko je originálne, vlastná výroba, jedinečná výroba a každému som povedala, že nech si nakupujú už aj na Vianoce, lebo my potrebujeme tvorivú dušu a vidíme, že miestni ľudia, miestni tvorcovia majú tú tvorivosť. Mestská časť Podunajské Biskupice nezabúda ani na svojich psíčkarov. Na slávnostnom otvorení psieho parku súťažili o pohár starostky pre zmenu aj štvornohí chlpáči. Je to druhý psí park zo 17 mestských častí po Petržalke. Podunajské Biskupice majú svoj psí park, mali sme tam súťaž, tam sme tiež vyhodnocovali našich psíčkarov a ich štvornohých miláčikov a dohodli sme sa, že a to na príkaz alebo na odporúčanie takého, ktorý sa vyzná v tých psoch, že na Mikuláša robíme ďalšiu súťaž pre našich štvornohých miláčikov. 17. ročník súťaže vo varení guláša finančne podporil Bratislavský samosprávny kraj a osobne aj jeho predseda. Toto jedinečné podujatie si nenechal ujsť ani primátor Bratislavy. Pán primátor, ďakujeme, že ste zavítali do Podunajských Biskupíc. Má to tu taký iný ráz, ako možno v centre mesta? Tak ako sa nevsypiem, ale hýbat. Ďakujem za pozvanie, rád sem vždy prídem. Naše mesto má to šťastie, že okrem takých urbanizovaných prostredí má aj takéto mestské časti, ktoré majú neskutočne silnú identitu, ktoré držia tradície a ukazujú Bratislavčanom aj čo Bratislava kedysi bola, aj čo môže byť. A preto sem strašne rád chodím, nielen ako politik, ale aj ako Bratislavčan som tu vždycky bol, tu boli moji kamaráti a každý rok sem prídem rád aj na tento guláš, lebo sa tu výborne varí, ľudia majú dobrú náladu a to je to, čo chceme vidieť aj v uliciach Bratislavy, aby sa ľudia usmievali, stretávali, aby vládlo priateľstvo, aby bolo mesto čisté, aby sme boli všetci spokojní a tento pocit vždy dostanem, keď prídem do Biskupic. A jedlo je fenomén, ktorý spája ľudí. Že to nie je to kultúra, to je prejav kultúry, to nie je iba o tom sa nájsť, ale prejav kultúry, rozpráva sa o tom, stretávajú sa ľudia, vyvoláva im to opäť úsmev na tvári, každý sa dobre naje a hovorím, je to niečo, čo ďakujem Biskupičanom, že pre Bratislavčanov robia. Guláš v Podunajských Biskupiciach to je jednoducho už tradícia nielen pre Podunajské Biskupice, ale aj pre hlavné mesto Bratislavu. To znamená, že práve tento susedský spôsob fungovania priamo v meste je niečo, čo robí podunajsko-biskupický guláš strašne atraktívnym. Čiže keď sa odtiaľto pozriete, tak práve sme na jednej z hlavných ciest v Biskupiciach, kde sa susedia zídu z celých Biskupíc a dajú si guláš, ale hlavne stretnú sa so svojimi priateľmi niekde na konci leta a každý, kto tu je, vie presne, o čom je reč. Že vás uvidíme aj budúci rok.
Ja pevne verím, že nielen mňa uvidíte budúci rok, ale aj mnohých iných ľudí z Bratislavy, ktorí sa rozhodnú, že víkend nebudú tráviť v Rakúsku, víkend nebudú tráviť niekde na Donovaloch, niekde v Čechách, ale zostanú vo svojom rodnom meste alebo vo svojom meste, kde žijú a zistia, že vlastne je to rovnako atraktívne ako niekde, kde by museli desiatky, stovky kilometrov cestovať. K výbornej atmosfére prispela po celý deň dýchová hudba Krojovanka a Akadémia spevu Jaroslava Žigu. Porota nakoniec vybrala 5 najchutnejších gulášov, no vďaka patrí všetkým tímom, ktoré spolu vyzbierali viac ako 1800 eur. Tie peniaze, ktoré pozbierame, idú pre našich prváčikov na nákup učebných pomôcok pre všetky školy. To vyzerá tak, že naša ekonomka pod prísnym dozorom pozbierané peniažky narátajú a potom my zavoláme naše riaditeľky, ktoré dostanú podľa počtu žiakov presne rozdelené financie a tieto putujú pre nákup učebných pomôcok našich prváčikov. Teraz sme boli momentálne klubu v Rakuňa, ale inakšie chodívame v Podunajskej Biskupice. Veľmi sa mi tu páči a som veľmi spokojná. Prispieva k tomu aj toto, k počasie bych povedala, aj celá nálada je to tu. Inakšie veľmi sa mi to tu páči. Iné roky bolo tak, že to bolo roztriedené a zle sa tu pohybovalo a teraz je to veľmi sa mi to tu páči. Gulášik už ste ochutnali? Áno, veľmi dobrý. Tuto odtiaľto od nejakých fešákov sme brali, ale veľmi dobrý bol, spokojní sme boli. Myslím si, že tohto roku je to veľmi vydarené. Aj výstava ovocia, zeleniny je, by som povedal, krajšia, než bola v Lani. Že koľko je vystavateľ, to neviem, ale je to veľmi pekné. A teraz, my sme len teraz prišli, ale vidím, že nálada je tu na dobrá. No, bol som tu už viackrát. Pôvod mám polovičný z Biskupic, lebo maminy rodičia boli odtiaľto a teraz aj ja tu bývam na starorodičovskej Hrúde, takže chodievam sem, zabavím sa tu vždycky, ochutnám tam. Dobre padne. Postretáte známych? Jaj, žeči. Však práve kvôli tomu, lebo to nie je iba o jedle, ale aj o stretávke ľudí. Deň bohatý na podujatia pokračoval aj po obede, už 18. ročníkom súťaže o putovný pohár starostky Podunajských Biskupíc memoriálom Jozefa Duranského. Tento rok máme prihlásených 30 družstiev a zároveň je to posledný ročník alebo posledné kolo Záhoráckej hasičskej ligy. Teda máme tu pol Záhoria a máme tu aj pol Dolnej Zeme, Šamorín, Zlaté Klasy, Gabčíkovo, Šulany, Paka. Strašne, máme 30 družstiev, aj ženských, aj mužských. Ako sa drží naše biskupické družstvo? No, zatiaľ asi odbehlo 6 hasičských družstiev, zatiaľ sme na prvom mieste. Mali sme troška taký zádrhal, ale s časom 21 aj nejaké drobné, sme zatiaľ na prvom mieste. Prvé, druhé či tretie miesta však neboli podstatné. Dobrovoľných hasičov i tých, čo varili guláš, spájali hodnoty dobrovoľníctva, spolupatričnosti a snahy urobiť niečo dobré pre svoju mestskú časť Podunajské Biskupice.